nemá zábrany. Som nedotknutelný. Nepozná dodržiavanie pravidel. Ty sa smrti nebojíš a tým sa to trochu komplikuje. Preto je najlepší pre misiu, v ktorej sa bude bojovať. Ty si Droide X? Nesieš mi tie hračky? Presne tak. Na ostrie noža. Predstav si mesto ako Praha, ako zmizne v oblaku jedovatého plynu. Vin Diesel v našlapanej akčnej hitovke XXX. V piatok o 20:30 na Daito.